Tak vyrážíme na běžkách, na pancíř, krásné počasí. A jedeme dál, dámy a pánové, jedeme dál. Mám bešky na nohách a stopu před sebou a nevím beškovat a problém so zimou. Mám bundu nevhodnou, radšej bola by som dnu. Radšej čítala by som si dáku knižku farebnú. Smrt a tích éru. Tak dáváme si štarte, a to si nalapil pri chate, iba vosk vyhral tu. No čo je toto za partu? Môžem. Tak sa snažím voskovať a možno sa schovať, ale nie je zdravím, prečo, čo nie je prečo, snažím sa kľud zachovať. A už budem tělu, na ty nohy. Ale to zvládnu, jen tak spadnem, aspoň se budu na čom smět. Ahoj, nemáš zač. Jede ti to dobře.